Pozeráš sa na to? Na tú spúšť? Každé ráno to isté. Ohryzené listy, slizké stopy a zničená nádej na vlastnú zeleninu. Tvoja kapusta, tvoje šaláty, tvoje jahody. Všetko je pre nich len švédsky stôl. Horda slizkých bastardov ti požiera úrodu priamo pred očami. A ty sa len prizeráš. Cítiš tú bezmocnosť? Ten hnev, keď vidíš výsledky svojej práce zničené za jedinú noc? Už stačilo. Dnes ti ukážem, ako túto slizkú armádu zničiť. Raz a navždy. Bez milosti. A čo robíš ty? Bežíš do obchodu a kupuješ tie modré granule? Tú drahú, neúčinnú chémiu? Gratulujem. Práve si otrávil pôdu, zabil užitočné dážďovky a ohrozil svojho psa alebo mačku. Génius. Tieto jedy sa dostávajú do tvojej zeleniny. Do toho, čo dávaš na stôl svojej rodine. Chápeš to? Sám si truješ jedlo. Alebo ešte lepšie. Sypeš tam soľ? Počul si starú radu od babičky? To nie je riešenie, to je barbarstvo. Nie len, že toho slimáka pomaly a kruto zabíjaš, ale ničíš si aj pôdu. Soľ ju spáli. Na tom mieste ti roky nič neporastie. Nič! Vyhoď tú chémiu. Zabudni na soľ. Musíš pochopiť nepriateľa, aby si ho porazil. A ja ti teraz ukážem, ako na to. Pochop jednu vec. Slimák je mašina na prežitie. Nie je to len nejaký hlúpy tvor. Je to dokonale prispôsobený zabijak tvojej úrody. Je hermafrodit. To znamená, že každý jeden z nich môže klásť vajcia. A nekladú jedno alebo dve. Kladú ich stovky. Z jedného slimáka, ktorého necháš nažive, máš za pár týždňov celú armádu. Armádu, ktorá má jediný cieľ – zožrať tvoju záhradu. A ako ťa nájdu? Čuchom. Idú po pachu. Cítia tvoju mladú, šťavnatú rastlinu na metre ďaleko. Je to pre nich neodolateľný magnet. Môžeš ich zbierať do vedra, môžeš stavať bariéry. Neschovajú sa. Vždy prídu. Pokiaľ im neponúkneš niečo lepšie. A teraz počúvaj. Riešenie je primitívne a stojí pár centov. Je to zbraň hromadného ničenia, ktorú si zamilujú. Je to pivo. Nie napitie pre teba. Ty si dáš potom, ako odmenu. Toto je pre nich. Posledný pohárik v ich mizernom, slizkom živote. Prečo pivo? Pretože kvasnice. Ten pach fermentácie je pre slimáky 1000-krát lákavejší ako tvoj šalát. Je to pre nich vôňa raja a smrti. Zober akýkoľvek starý pohár, plastový kelímok, odrezaná fľaša, čokoľvek. Nemusí to byť pekné, musí to byť smrteľné. Teraz zober lopatku. Vykop malú jamu, presne tam, kde máš najväčší problém. Medzi šalátmi, pri jahodách, kdekoľvek vidíš tú slizkú spúšť. Vlož pohár do jamy tak, aby bol jeho okraj zarovno so zemou. Toto je kľúčové. Nesmieš im vytvoriť prekážku. Musia do toho padnúť. Teraz to najdôležitejšie. Nalej pivo do pohára. Asi do 2/3. Nepoužívaj drahé remeselné pivo. Stačí to najlacnejšie, čo nájdeš v obchode. Hotovo. To je všetko. Celá tvoja práca. Jedna pasca na pár metrov štvorcových. Ak máš veľkú záhradu, urob ich viac. Rozmiestni ich strategicky. A teraz čakaj. Noc je ich čas. Kým ty budeš spať, oni vylezú zo svojich úkrytov a pôjdu priamo za tou vôňou. Zacítia pivo. Nebude ich zaujímať tvoja kapusta. Nebude ich zaujímať nič iné. Pôjdu rovno do pasce. Vlezú dnu a utopia sa. Rýchlo. Bezbolestne, ak ti na tom záleží. Ale hlavne efektívne. Žiadna chémia, žiadna spálená pôda. Urob to dnes večer. A zajtra ráno. Zajtra ráno uvidíš ten masaker. Cintorín slimákov v každom pohári. A tvoja úroda bude v bezpečí. Konečne. Listy budú celé, jahody neohryzené. Bude to tvoje víťazstvo. Toto je ten rozdiel medzi záhradkárom, ktorý sa sťažuje, a bojovníkom, ktorý koná. Medzi zničenou úrodou a plnými košmi. Tak prestaň fňukať a choď po to najlacnejšie pivo. Zachráň si záhradu ešte dnes. Ak chceš viac takýchto brutálnych, ale 100% funkčných riešení, ktoré ti nikto iný nepovie, rozbi to tlačidlo na odber. A zapni si upozornenia. Pretože toto je len začiatok.